nemáme plienky ani malého syna. Hurá! Takto sa tešil Thomas Puskajler s manželkou Abby, ktorú konečne po dlhej dobe zobral na rande. Pozrite sa, ako dvaja zalúbení šťastní holubkovia. Thomas zobral na rande svoju manželku po neuveriteľných 2 rokoch. Stále sme snažili nejako ísť von a stále niečo medzi tým prišlo, ale dnes sme tu a je to úžasný pocit, že konečne Abby je tu, sa obliekla, vyzerá ako princezna pre mňa dnes večer. Si krásna. Ďakujem veľmi pekne. Vychovávajú spolu syna s krásnym menom Noah a ten ich jednoducho len tak von nepustí. My máme babysita a všetko a šaty a topanky a to je moje prvýkrát. Na party televízie Joj ale takmer neprišli. Ako na potvoru, synová opatrovateľka totiž na poslednú chvíľu ochorela. My sme mali normálne krízu, že Abby volá, že Thomas, že čo sa deje? Že naša babysitka je chorá, že to nemyslí vám, že čo máme teraz robiť? A ja, že počkaj, my máme susedku hore. Suseda tak všetko zachránila a Thomas si s Abby mohli naplno užívať rande. Upresníme to ale, mali na to presne 2 hodiny. Čo chceš robiť, Abby? Teraz? What do you mean? What do you want to have? A drink or have some food? Neviem. Ja ani neviem, čo, ja mám pocit. Si zabudla už, čo sa robí na rande. Ja som sám a to je úžasný. Ja som sám. Oh, my nemáme so sebou tentokrát plienky, vlhčené utierky nemáme so sebou. Čo ešte nemáme? A keď bábätko sa dá urobí kakadu, tak dáme tiež taký... tašku. Tašku. Mám malý tašku a to je prvýkrát malý tašku a ja som... Keďže je plienky? Erika Barkolová, televízia Jo.